Založ si krídla teraz, to si dáš navrch, hej? A ja nemám. To nevadí, uvidíme čo vidí. Keď nebudú, nevadí. Budete aspoň biele, no tak to vyzerá ako anielik už, nie? Podrželi mi na to krídla. Nedrž si ich v ruke zatiaľ. Krídlo. To máme. To. Počúvajte, čo vám rozpoviem. Počúvajte, čo vám Teraz rozpoviem. to zopakuj. Hej, hej, hej. Poďte všetci sem. Počúvajte, čo vám rozpoviem. Teraz každý, kto má nejaké špeciálne domy, kde si povedzte, aby sme vedeli, ktoré budete ostatní. Co šalíš? Každá skupinka má Betlehem? Nie. To se máte vám dá? Rozdelíte po skupinkách, každá nám zakoleduje, príde sa postaví tu a normálne nám zakoleduje každá skupinka, takže môže ísť prvá. A sladkosti nám dáte? Hej, dáme aj sladkosti možno. Kristus sa narodil v meste Betleme. Dobre sa tu mávajte, s Pánom Bohom ostávajte, na zle zabúdajte, pokoj Kristov rozdávajte. No, tak koniec je trošku, no. Dobre, ďalšia skupinka. Tak ERKO je hnutie kresťanských spoločenstiev detí a vlastne dobrá novina nás priviedla k ERKu. Prvé sme začali v roku 2003 koledovať a potom sme sa stali členmi ERKa. A stretávame sa každý piatok na stredkách s deťmi, snažíme sa ich niečo naučiť, tiež sa zabaviť a utužovať spoločenstvo. Do hory dole sa válasí, či horí v tom našom salaši. Radosť Aby ste to všetci zvládli, určite budete mať aj fajné sladkosti od niektorých ľudí, takže sa máte na čo tešiť, ale nezabúdajte, že koledujeme preto, lebo chceme pomôcť deťom v Afrike a tiež, že chceme povedať radostnú vec, že sa narodil malý Ježiško, takže každému prídete do domu úsmev na tvári, aby všetci videli, že sa radujeme z toho, že máme malého Ježiška medzi sebou, jasne? a sladkosti sú čerešnička na to. Áno, sladkosti sú len také bočné. Dobre, majte. Všetkým ľuďom dobrej vôle, všetkým stvoreniam. Ďaleka kam ideme, novinu vám nesieme. Ahojte, poďte ďalej. Poďme ďalej do kuchyne. Pochválený bude Ježiš Kristus. Či nám dovolíte váš dom navštíviť a dobrú novinu vám ohlásiť? Je to tradícia, ktorá traduje už dlhé roky a pre u nás v dedine je to súčasť Vianoc pre každý, skoro pre každú rodinu. Že každý ten prvý, no ako ten prvý sviatok Vianočný očakávajú a sú celý deň doma a čakajú, kedy im zazvonia, zaklopú a prídu k nim. Ďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. dobrá novina je o tom, že pomáhame ľuďom, deťom v Afrike. Každý rok sa nesie v nejakej téme a tento rok je to voda je život. Dobre sa tu mávajte, s Pánom Bohom ostávajte, na zlé zabúdajte, pokoj Kristov rozdávajte. Super, krásne. No, dáte si koláčik? Nechceš ani náhodou? Tu máte sladkosť, peňažky vám babka hodila. Ja osobne si neviem predstaviť Vianoce bez koledovania.
neviem, či už ja, že som chodila koledovať, alebo to, že teraz sedím doma a čakám tých koledníkov, ktorí prídu. A viem, čo ma čaká, ale proste stále tam je nejaký taký okamih, čo mi vyčarí úsmev na tvári a takisto viem, že to posilní nie len nás, ale celú rodinu. To je proste tá vianočná atmosféra, že sedíš doma, je teplo, máš koláče vianočné a prídu teraz koledníci, ktorým ponúkneš tie koláče a proste koledovanie je podľa mňa súčasť nielen našej rodiny, ale aj celkovo celej obce. Pánom Bohom, ahojte. Čaute. Ahoj, Angelík. Ja si myslím, že si od malička uvedomujú, že pomáhajú iným a to je dôležité. Pohnite! Aj tí ľudia, čo ťa zoberú len tu do predsienenia, urobte mi bordel v celom dome, rýchlo, ale niektorí sú takí, že ešte ku stromčeku poďte, ešte si vás odfotím, ešte si dáte časík a nechcete aj koláčik, si dajte všetci koláčik povinne, musíte zobrať do ruky a tieto deti rukavice majú a si to berú, toto je zlaté ešte také, že... Odžabané deti všade a ide s nimi zápas. Baví ťa koledovať? Áno. A prečo ťa baví koledovať? Lebo môžeme pomáhať druhým ľuďom. Super. A ešte prečo? Môžeš spýtať sa. Prečo? Lebo keď vlastne ideme do domu, tak každému nesieme nejakú novinu a nasporíme si peniaze, aby sme dali ľuďom, ktorí nemôžu si dať čo kúpiť, alebo nemôžu jesť. Nie, je to super, proste ako prinášame ľuďom úsmev na tvári, niekedy slzy a niekedy fakt, ja mám čo robiť, aby som sa tam nerozrevala a myslím si, že každému dieťaťu, aj nám to určite niečo prinieslo a nie je to len o tom, že ideme zbierať peniaze pre deti do Afriky a že pomáhame im, ale myslím si, že pomáhame aj sebe, nie? Presne to, že Pomáhame aj ľuďom u nás v Myšli. Hej. Tým, že niektorí sa fakt na to tešia. Ty nepomáhaš len ľuďom v Afrike, ale pomáhaš aj ľuďom tu na Slovensku. A to je to podstatné, že ty tým, že ideš do toho domu, pomôžeš toľkým ľuďom, že ani sama o tom nevieš a je to taký úžasný pocit, keď si na to potom tak spomenieš a keď vidíš, že čo všetko si vlastne urobila už len v tom dome, čo si mohla urobiť, hej, že akú radosť si priniesla niekomu. To je úžasné.